Idem takto táborí, škodou na Oravu, ponáhľam sa, riskujem, aj prechádzam cez Oravu, straší nám to strašidlo, vystupuje z váží, žerie hlavne Pražákov, venuje sa Joži, Jožin z Bážin, čerom sa blázni, Jožin z Bážin, denne sa blíži, Jožin z Bážin, už si zuby brúsi, Jožin z Bážin, hryzie sa je hrdúsi, na Jožina z Bážin, komu to napadlo, platí len a iba praška z lietadlo. Pravím tam predseda, lietadlo a prášok, Jožina privedie, nevidím v tom háčok, predseda mi vyhovel, ráno som sa zniesol, na Jožina z lietadla, prášok pekne klesol, Jožin z Bážin, už je celý bielý, Jožin z Bážin, denne sa blíži, Jožin z Bážin, už si zuby brúsi, Jožin z Bážin, hryzie sa je hrdúsi, na Jožina z Bážin, komu by to napadlo, platí len a iba praška z lietadlo. Pravím aj predseda. Predseda mi vyhovel. Neviem. A to už je špíval. Predseda mi vyhovel, ráno som sa vzniesol. Na Jožina z lietadla, prášok ticho klesol. Ale neviem. Ty si preskočil slovo. Chlapi ste ožratí. Vážne? Vážne. No, pokračuj. Ja to zostriham. Vlado, ja to zostriham, pokračuj. Prášok. Prášok. Hrášok. Prášek psychiatrický. A prášek psychiatrický. Chytil ma za cičky. Psychiatrický. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, Na Jožina z lietadla, prášok. Keby bolo niečo, Čo sa ti dá znieť? Mám vybiť tú baterku, nemôžem. Už aj? Sa ti vybila? Isto? Hej. Ale už ani nedýcha? Ona nefúkne, keď je baterka mŕtva? Ja len vymýšľam. tá pesnička Nie, nefúkne. Ale počkaj, a nabíjačku nemáš? Doma. Marian, nie je na baterka? Ha? Nedá sa vymeniť baterka? Daj tam dajakú zo skladu. Ja To nemám. Ale nedá sa vymeniť? Daj, poskladaj 24 V, daj, jak to tam pripojíme. Jaká tam je? Kilová? Tak to tam pripojíme.